U Danky Tótovej sme si už minule ukázali sávovaciu techniku a dnes si vyzdobíme trička ešte iným spôsobom. Budeme na ne malovať, ale viac nám prezradí Danka Tótová. Ahoj. Takže čo ideme robiť? Budeme malovať na trička, budeme malovať textilnými farbami a môžeme si ešte nejako dekorovať nejakými inými doplnkami, napríklad nejakými kamienkami alebo perličkami alebo nejakými farbami, ktoré obsahujú nejaké lesklé trblietky alebo glitre. Takže urobíme také štýlové tričko. Také moc trblietavé. Moc trblietavé, ale pekné. Dobre. Na výzdobu trička potrebujeme vhodné štetce, farby na tmavý textil, flitre alebo iné dekoračné ozdoby, farbu s trblietavým efektom, lepidlo na textil a samozrejme ľubovoľné tričko. Tak ako postupujeme? Tak v prvom rade musíme vložiť nejakú podložku. Plastovú, možno najlepšie? Najlepšie. Aby sa vlastne neotlačila tá farba. Neprilepilo by sa nám tričko. No a môžeme začať, buď použijeme nejaké šablóny, ale ja odporúčam normálne malovať voľne rukou nejaké jednoduché kvietky alebo nejaké motívy. Farby na textil sa asi veľmi neriedia vodou. Tie prvé kontúry, ktoré budeme malovať, si predkresľovať vôbec neodporúčam vôbec. Ja to teda predkresľujem kriedou na textil. Celkom sa to potom dá sa toho zbaviť. Dá sa toho zbaviť, áno. A tu máš aj takýto vzorkovník. Vzorkovník je dobrý, aby nás nezdržovala malovanie textilu. Tie farby stačí kúpiť nejaké základné, nemusíme mať takú širokú škálu, ale časom dokupovať. A to je biela. Chytí tá farba na ten čierny podklad? Áno, chytá je veľmi dobre. Aké farby potom budeš používať? Alebo máš to dopredu vymyslené? Také nejaké dofialkovo, modro, zelenkavo. Spravíme také odtiene, aby sme tam potom mohli dať nalepiť nejaké kamienky alebo nejaké tie perličky. Aj také tie lesklé, metalické farby budeme používať? Dobre. Takže teraz robíme kontúry a potom to budeme vyfarbovať? Áno, budeme vyfarbovať jednotnými tými odtieňmi, ktoré sme si vybrali. A potom budeme lepiť tie kamienky? Ja by som odporúčala potom tú maľbu, keď uschne na tom tričku, zafixovať ju žehličkou a až potom tam lepiť tie kamienky. A na to je potom nejaké špeciálne lepidlo, alebo? Na lepenie nejakých kamienok, alebo nejakých perličiek, alebo nejakých flitrov treba určite používať špeciálne lepidlo na textil. Tak a kontúry máme hotové, môžeme vyfarbovať. Záleží na nás, akou farbou začneme. Tým, že tie farby sú naozaj dobre krycie, nezáleží, aký odtieň zvolíme. Dobre, môžeme aj ja niečo kresliť? Áno, kľudne môžeš vyfarbovať tie jednotlivé tie. Čiže to si môžem pozrieť, že ktorú mám? Každá tá farba na iný textil, inú farbu reaguje trošku ináč. No tak na bielu to asi najlepšie. Na bielu je najlepšie, hej. No tak uvidíme. Budeme ešte robiť potom aj nejaké kontúry, alebo to necháme takto? Záleží na nás, či tam chceme tie kontúry dať buď tou istou farbou, tenkým štetcom, alebo použijeme naozaj tie glitre v tej tube. Tak to by sme mohli niečo skúsiť, aby naši diváci videli. A teraz by sme si mohli ukázať nejaké tie flitre. Dnes nám Danka prezradila taký úžasný, inšpiratívny nápad, že mi z neho až vyhrkli slzy.